Čaute motradiaci, pozdravujem vás z najnovšieho videa a tentoraz som sa presunul do takých blízkych rakúskych Alp, do Fischbacherských Alp, ktoré nie sú zas až tak vzdialené od Bratislavy a veľmi sa teším, pretože tu mám jednu horúcu novinku pre túto sezónu, ktorá sa nám ale dostala do rúk až takto v úplnom závere. Napriek tomu je to motorka, na ktorú som sa veľmi tešil, odkedy vyšli tie prvé informácie. My sa tu vozíme vlastne po pekných rakúskych asfaltových cestách a pridali sme aj nejaké drobné šotolinky. Poďte sa so mnou pozrieť na nového Vestroma 800, novinku pre sezónu 2023, kedy Suzuki priniesla úplne nový motor. Len nedávno sme otestovali vlastne aj naháč 8S-ko s týmto motorom a ja sa veľmi teším, že sa nám podarilo nového Vestroma dostať sem do týchto pekných alpských terénov. Aktuálne nám svieti slniečko, ale je tu také hodne premenlivé počasie, tak uvidíme, ako nám toto filmovanie dneska pôjde. Ako som spomínal, Vestrom aj nová 8S-ka je postavená na báze úplne nového motora. Tak, jak je to dneska zvykom u viacerých výrobcov, odstupuje sa od V-čka, čo je škoda. Je to také zaujímavé, pretože Vestrom má stále v názve to V, ale ako si môžete všimnúť, motor je tu radový dvojvalec. Tie motory sú dneska veľmi populárne a viacero výrobcov, vlastne už skoro všetci v tej strednej kategórii, presedlali na radové motory. Samozrejme, je tu tá posunutá kľuka o tých 270 stupňov, takže aj z toho radového dvojvalca sa snažia vlastne vydolovať taký ten charakter toho Včka. Ten motor má niečo pod 800-767 kubíkov alebo takéto niečo. To číslo vám dám presne do titulkov. A vidno, že Suzuki v prípade svojho motora na tom popracovala a poladila ho pre potreby cestovného endura. Nemá taký špičkový výkon ako niektorí konkurenti. Bavíme sa tu o 84 koňoch, ale 78 Nm. Ten krutiak je tam podstatnejší. V tomto zmysle vieme, ako sa na motorkách, ako je cestovné enduro, jazdí a vlastne tá sila a ten krutiak je dôležitý. Motor vám samozrejme naštartujem, zároveň si môžeme na stroma aj sadnúť. Takže nejaký ten zvukový prejav si hneď vypočujeme. Krásny štart a tichý vlastne prejav na voľnobehu. Máme tu obrovskú zadný tlmič vlastne výfuku. Samozrejme sa bavíme o norme Euro 5, ale môžete počuť, že motor je aj hodne točivý, veľmi ľahko a ochotne ide do otáčok a je to sprevádzané naozaj peknou zvukovou kulisou. Čo sa týka dizajnu, som rád, že tu máme práve Vestroma v tejto žltej farbe. Je úplne jasné, že Suzuki ide po tom svojom retro dizajnovom štýle, kedy sa snaží pripomenúť vlastne drbik, povedzme, aj tými typickou žltou farbou, ale aj takým tým dizajnom. Dizajn Suzuki v posledných rokoch je taký kontroverzný. Mnohým ľuďom sa to páči a mnohým ľuďom zasa aj nie, ako je to dosť polarizujúce. Je taký moderný a nepodobá sa úplne na nič iné, povedzme, že s konkurentov. Keď niektorí konkurenti sú, povedzme, že s nudným dizajnom, tak Suzuki si ide svoje. Máme tu takéto dve malé ledkové svetlomety vpredu, ktoré nájdeme aj na háči napríklad. Takže na cestovnom endure to vyzerá celkom zaujímavo. Nesmie chýbať samozrejme zobák. Vieme, že aj pôvodný DR Big ho mal. Čo sa týka ďalších dôležitých vecí, Suzuki, je treba povedať, že v sériovej výbave hodne Vestroma vlastne nabila. Toto je verzia DE a ja som veľmi rád, pretože čo sa týka podvozku, máme tu 220 zdvihy, máme tu plne nastaviteľný podvozok, čo je úplná pecka. Samozrejme, vzadu je aj hydraulické nastavenie predpätia, čo pre turistickú motorku je takisto veľká výhoda. Tie zdvihy sú 220 a čo je podstatné, samozrejme, kolesa 21. 18 je to už bežné v tejto kubatúre, ale je tu super, pretože na jednej strane cestovné využitie a na druhej strane veľké možnosti aj pri využití v teréne. Čo sa týka tej ďalšej výbavy, samozrejme plnohodnotná elektronika, farebné LCDčko veľkých rozmerov. Na tom displeji je veľmi dobre všetko vidieť, je pomerne jednoduché a sú veľké tie písmená, informácie, ktoré zobrazuje. Je tam trakčná kontrola, ABS-ko a samozrejme teda povedzme, že palivové mapy. Aj trakčná kontrola, aj ABS-ko sa dajú vypnúť do terénu, ovláda sa to
pomerne jednoducho vlastne stlačením módu vojdete rovno tam a môžete vlastne meniť nastavenie trakčnej kontroly, potom teda tú výkonovú mapu a rovnako aj ABS-ko. Keď ho chcete vypnúť, treba to dlhšie podržať, ale je to takto jednoduché, takto rýchle. Osvetlenie plnohodnotné LED, samozrejme v sérii aj tento nosič na batožinu a takisto aj krytý rukoveti. Plexi je pomerne maličké, nízke a je tu táto príprava, takáto hrazdička, kde je možné si namontovať nejaký držiak na navigáciu alebo mobil. Stupačky sú s gumou, ale samozrejme dajú sa tie gumy dať preč a pod nimi sú poctivé oceľové zubaté stupačky, rovnako oceľová radička, čo oceňujem. A rovnako v cene je kryt motora, aj keď je iba plastový, ale je fajn, že tu ide vlastne aj rám popod motor, takže ten samotný rám aj pomáha kryť výfukové zvody. Iné modely, iné motorky vlastne nemajú už rám popod motor, takže toto z hľadiska tej výbavy alebo takej tej odolnosti si myslím, že bude celkom fajn. Pravdepodobne, kto bude chcieť viacej jazdiť v teréne, si vymení ten plastový kryt za nejaký odolnejší hliníkový. Brzdy, nemáme tu nejaké radiálne, ale máme tu klasické brzdy s plávajúcimi kotúčmi, dvojkotúč vpredu a bezproblémová výkonnosť vzhľadom na hmotnosť tejto motorky. Keď sa pozrieme na tú hmotnosť, tak tá je trošku vyššia. Keď papierovo vyšli na jeseň minulého roka novinky v tejto Kuba Toure, tak mi udrel vlastne tá hmotnosť hlavne do očí v prípade Vestroma, ale je treba povedať, že je tu dosť veľa tej výbavy navyše, ktoré povedzme tí konkurenti nemajú a sú tam za príplatok. A ďalšia vec je, že nádrž je 20 litrová, čo takisto je o 4-5 litrov záleží, viacej ako má konkurenciu a tá hmotnosť je samozrejme aj s tou nádržou. Takže strom s plnou nádržou pripravený na jazdu má 230 kg. A keď som hovoril o tej výbave, tak Vestrom prichádza ešte s jednou vecičkou, priatelia, ktorá vôbec nie je bežné, aby bola v sériovej výbave, takmer u všetkých konkurentov je za príplatok a to je Quickshifter, môžete si ho tuto všimnúť. Musím povedať, že funguje perfektne. V kombinácii s tým novým motorom, jak tie nové motory viac menej už pripravujú na to, že ten Quickshifter tam bude, že tam je všetka tá elektronika a tie čidla, tak funguje vynikajúco a je v základnej teda cene. Okrem toho tu ešte dopredu na prístrojovke nájdete pekne utesnené USBčko na nabíjanie mobilného telefónu, takže tieto dve veci vlastne už uzatvárajú kompletne tú, povedzme, že bohatú sériovú výbavu tejto motorky. Samozrejme, dnešné motorky potrebujú a majú aj elektronickú výbavu. Tu vám hneď ukážem, ako som spomínal, veľmi prehľadná prístrojovka, kde takto veľkými vidíme, čo máme nastavené. To prepínanie stačí stlačiť tlačidlo Mode a už sme v tom režime a dá sa meniť trakčná kontrola. Obyčajným posunutím šipkou hore ju vieme vypnúť. Toto sú vlastne palivové mapy a potom tu máme aj ABS-ko. Na ABS-ko už bliká, znamená to, že dlhším podržaním smerom hore a ABS-ko vypnuté. Takto máme parádne veľmi rýchlo jednoducho motorku pripravenú vlastne na jazdenie v teréne. A je tu ešte jedna perfektná vec, kde ma konečne vypočuli. Vypnem kľúčik, zapnem kľúčik a môžete sa pozrieť. Trakčná kontrola nám už svieti a je tu off. Takže tá motorka, keď si vypnete trakčnú kontrolu, tak vám ostane vypnutá. Z bezpečnostných dôvodov sa akurát zapne ABS-ko do režimu 1, ale vlastne keď jazdím v teréne a chcem si užiť takéto šotolinky, tak je to parádna vec a za to dávam rozhodne palec Suzuki hore, pretože jediné, čo potrebujem, je, že si rýchlo vypnem ABS-ko. Robí sa to rýchlo, jednoducho. Ďakujem za to. Poďme jazdiť. Na úvod musím povedať, že Vestrom je typickým príkladom motorky od Suzuki, ktorá v realite je oveľa, oveľa lepšia, ako sa na prvý pohľad zdá aj z tých údajov, alebo možno pri prvom pohľade na ňu, povedzme, že dizajnovo. Samozrejme, to je subjektívna vec. Ale je krásnou ukázkou toho, že papier veľa znesie. Ja som sa mal taký predpoklad, že to bude nejaký veľký, ťažký ozembuch, ale musím povedať, že samozrejme tie kilogramy tam sú, ale stále je Vestrom motorka, s ktorou si v pohode manipulujete, otočíte si ju niekde vo svahu pred garážou. Musím povedať, že je teda cítiť tú hmotnosť, ale nie je to také zlé, ako som očakával. Samozrejme, keď na tú motorku vysadnete a vyrazíte na cesty, tak ten pocit absolútne vyznie. Tá motorka je perfektne ovládateľná, veľmi dobré v nižších, úplne malých rýchlostiach, manipulovanie na nejakom parkovisku a tak. A samozrejme,
aj za jazdy. A čím vlastne idete rýchlejšie, tým je to lepšie. Čo sa týka motora, tak tam musím povedať, že veľkou výhodou je teda ten jeho krútiaci moment. Z toho motora mám pocit oveľa väčšieho výkonu, ako je tam udávaný, hlavne vďaka tomu krútiaku. Typicky zákrutý, jak máme tu ostré vracáky, častokrát strmé stúpania, ten Vestrom sa krásne bere od spodu a oveľa lepšie vlastne akceleruje ako iné točivejšie motory, aj dvojvalce, alebo napríklad trojvalce v takejto kubatúre, ktoré musíte oveľa viacej držať v otáčkach. A práve to dáva tomu Vestromu pocit silnejšieho motora. Čiže zasa na papieri nižší výkon, ale reálny pocit jazdca je, že je tá motorka silnejšia a vlastne ide lepšie. Čo sa týka teda jazdenia na ceste, vravím, máme typické cestu z Bratislavy sem, ale tu hlavne teda horské priesmyky. Nie sme v takých exponovaných Alpách s tými najvyššími kopcami, sme schovaní takto možno v pásme lesa, ale tá kvalita asfaltu a kvalita tých zákrut, je to tu vlastne vyslovene jazdecký terén a musím povedať, že Vestrom, ako v minulosti bol niekedy aj kráľom alpských zákrut, tak aj v tejto novej verzii si myslím, že by sa tam veľmi ľahko mohol znovu dostať. Tá dodávka toho výkonu je tam proste vždycky dostatočná na to a vravím, že na tom krutiaku sa podľa mňa jazdí oveľa lepšie, jak na tých motorkách, kde musíte oveľa viac točiť a oveľa viacej to žmýkať. Keď sa dostanem k podvozku, vynikajúci podvozok od KIB a zasa parádna vec, že je teda nastaviteľný. Mám z neho veľmi dobrý pocit, je veľmi tuhý, extrémne sa neponára pri brzdení a absolútne žiadne nejaké vlnenie. Ten podvozok som nemal potrebu ani nejako ladiť a nastavovať, ale tu na v tých zákrutách to proste ide ako po kolejnici. Samozrejme, jazdil som na ňom sám, včera som tu mal aj nejakú batožinu, ale úplne že ľahkú. Čo je super, je tu hydraulický preloader, čo takisto niektorí konkurenti nemajú v základe, možno až pri nejakom priplatkovom podvozku, keď vôbec, alebo sa tam pri niektorých konkurentov ani len nedá dať. A toto je podľa mňa nutnosť pre cestovné enduro, pretože keď na to dáte batožinu a naložíte frajerku, manželku, je nutné ten podvozok vzadu pritvrdiť a tá motorka proste pláva, húpe sa. Tuna je to vyriešené. Takže ďalšia skvelá vec, podvozok znovu proste vynikajúci. No a samozrejme Vestrom a v tomto prevedení je stvorený aj do terénu. Samozrejme, že som aj na to bol zvedavý, tie podmienky. Samozrejme, tuto v Rakúsku sú limitujúce, ale prebehol som sa včera na takýchto podobných šotolinkách, kde sa dalo a aj po trošku horšom teréne, kde tie šotoliny boli vymité a boli tam aj nejaké hrbole a veľa dreva, blata a tak. Vzhľadom na to obutie samozrejme som musel tomu prispôsobiť tú jazdu. Mám z toho teda len taký krátky prvotný dojem z toho terénu, ale musím povedať, že dobrá ergonomia, dobrá poloha vlastne v stupačkách pre jazdca a znova budem chváliť podvozok aj z toho úplne krátkeho tohto. Žiadne klepanie na dorazy, pomerne svižnejšie som tam prepálil niektoré, tak keď bola cesta prekopaná takým odvodňovacím kanálom, kadečo. A veľmi dobre sa tá motorka ovláda a znovu absolútne som si nevšimol a neuvedomoval, že tá motorka má povedzme o 20 kg viac ako niektorí konkurenti, pretože veľmi dobre je urobená ťažiskom. To ťažisko je dobre umiestnené asi v spodnej časti a fakt sa to aj v tých stupačkách v tom teréne veľmi, veľmi dobre ovláda. Tu na si myslím, že určite Vestrom neťahá za nejakú kratšiu nič, že by bol na tom horší ako konkurencia. Bez problémov sa môže čelom vlastne postaviť všetkým konkurentom z tohto segmentu. Tak toto je nový Vestrom. Sú veci, ktoré sa mi na ňom páčia a sú to aj nejaké vecičky, ktoré by bolo dobre doladiť, tak skúsim v krátkosti zhrnúť plusy a minusy. Medzi tie kladné vlastnosti rozhodne radím motor, aj keď, ako som vravel, na papieri nevyzerá, ale je podľa mňa veľmi dobrý, až by som povedal, že k tým najlepším v danom segmente. Perfektná vec je, že Vestrom dostal plne nastaviteľný podvozok, aj vrátane toho predpätia. Funguje skvele a mám z neho proste skvelý pocit. Celkovo tá výbava toho Vestroma je vynikajúca, vrátane quickshiftera, kryto rukoveti a napríklad aj krytú spodku motora. Ten zároveň, keď som ho teraz spomenul, medzi plusmi spomeniem aj medzi minusy. Je to naozaj tenký kúsok plastu, nie veľmi odolný. Vydrží určite nejaké rany,
nejaké kamene od predného kolesa a čo to ochráni. Ale v doplnkovom príslušenstve som už videl veľmi krásny hliníkový kryt, ktorý by tu pasoval ako ryť na šerbel. Ako spomínam, mnohí konkurenti vôbec kryt motora v základnej výbave nedajú. Výfuk je veľký, nie veľmi pekný. Je to vec samozrejme osobného vkusu. Čo sa týka, keď si jazdec sadne, prístrojovka sa mi zdá, že je dosť nízko. Mohla by byť trochu vyššie, lepšie v zornom poli a určite je to predné plexi. Na to, aké je maličké, tak celkom dobre funguje, môžem povedať, ale jak mám prilbu aj so šiltom alebo tak, v tých vyšších rýchlostiach predsa len už idú nejaké vibrácie do prilby a na jazdca a takisto aj nejaké mušky, takže toto by som dal takisto, povedzme, že do minusov. Viacej veci naozaj v prípade Vestroma nenapadá. Je tu trošičku ten hmotnostný handicap, nebudem sa tváriť, že nie, ale je dobre tá motorka spravená, že aj keď tam je, tak ho teda nie je nejako extrémne cítiť. Ja sa veľmi teším z Vestroma, musím povedať. Máme tu dokonca viacej motoriek a striedame si ich, ale od toho Vestroma je dosť veľký záujem, takže ideme ešte vychutnávať deň a ideme vychutnávať zákruty a ideme vychutnávať alpské jazdenie. Tak ešte zo pár slov odo mňa z čisto domáceho prostredia. Ja som zobral Vestroma na takýto lightový offroadík okolo svojho domu, kde to dobre poznám. Práve preto, aby som si potvrdil, ako tu funguje ten podvozok, pretože v Alpách som s ním lietal na čisto asfaltových povrchoch a takom dosť športovom režime. Avia ho tam zobrala aj na nejaké také jeho offroadíky a bol s tým podvozkom spokojný. No a ja som to potreboval iba trošku doťuknúť, aby som s Vestromom polietal aj také trasy, ktoré lietam na iných motorkách, aby som to vedel porovnať, aký je ten podvozok. A došiel som na to, že je... došiel som na to, že je božský. Jednoducho, presne v tom podvozku je schovaný ten liter navyše, ktorý dáš za Vestroma, povedzme, oproti novému Transalpu. Ale ten podvozok je jednoducho hardware, ktorý ti zostáva do konca života. Je veľmi široko nastaviteľný a veľmi dobre zvláda aj dvoch ľudí s batožinou. Čiže offroad, športovanie, aj turistika. Presne tak, ako sa patrí na dobre postavenú motorku. No a prosím ťa pekne, tento motor. Ja už som ho skúšal v novej 8S-ke. Tam som ho vychvaloval a tu sa mi zdá, že funguje ešte lepšie. Ja nedokážem pochopiť, ako to Suzuki robí, ale jednoducho majú to veľmi dobre vyriešené. Suzuki musela veľmi dobre vedieť, že Honda príde s novým motorom, pretože Honda tízovala nového Horneta celkom dlho pred predstavením. A zároveň Suzuki musela vedieť, že Honda dá ten nový motor aj do nejakého menšieho Endura, pretože im vtedy brutálne chýbalo. A zdá sa mi, že o to viac si dali záležať na tomto motore, ten je jednoducho postavený viac ako dobre. A celé toto balenie, všetky periférie okrem motora a podvozka sú naozaj veľmi dobre postavené a vyvážené. Ja sa netajím tým, že som vždy bol akože veľkým fanúšikom 650 Vestromov aj litrov. A tento 800-kový je viac ako hodným nasledovateľom toho dedičstva, ktoré Vestromy majú a nasledovníkom celého toho fundamentu, ktorý okolo Vestromov je. Ja vás pozdravujem ako vždycky. Chcem poďakovať samozrejme importérovi motocyklov značky Suzuki za to, že nám nového Vestroma na test požičal. A ako vždycky ďakujem aj vám všetkým za to, že sledujete Motorrad.sk, že počúvate možno naše podcasty, sledujete YouTube a za to, že máte určite už odber na našom kanáli. Tak vás pozdravujem a vidíme sa pri ďalších videách. Čauko!